Inak máš vypálené. To je pravda. To je... Že bude nám to stačiť, hej? Tak uvidím. Ja som to proste doniesla a uvidím sa. A vlastne niekde by tam mohlo byť, len Juri hovorí, že prvý žolka nádherná farba. wow. Ukázalo, že on mal tak veľký ťah toho vzduchu, že prešiel z miestnosti. Áno, to sa zastavuje konečko. Ja by som to dala. Jak je to? Si dáme teraz chvíľu, ne? Rozlišili sme tie chvíli, nie sa to volali trošku viac. Ideme pýtať ľudia? My môžeme urobiť aj, že jednu z tých vecí. A henka? To dotiahne? Dobrá, stalica tá je hrubšia. Ja by som dala viacej vrstvie. Aj to, že je to také čisté, také, akože to nie je to také brutálne chemické. Karede. Ideme trieť dve drevka. Odskúšané, ale mali by byť parádne, keďže sú zase... Už je to tu. Ale zvláštne, že ten alobal úplne vyhorel. Som si predstavovala modrú, a nie čiernu, že? A strážim to, ne? Mi to príde... A ja mám hrozný rešpekt z toho plynu, vieš? Akože... Tu je. Počkaj, ty si namačal nejaký oný... Normálne. Ja som si to berala. Malinka som Nemali by sme Iba keď dáš hrboček preč, lebo ty si nechceš dať preč ten efekt. Aj tu sú veľmi pekné efekty. No vieš, čo ja som myslela? Väčšie, neviem. To je môj. Koľko zabudáte? Máte niekto voľné ruky? Treba vyniesť. Nejaké niekto, no. Toto niekomu netreba niečo s tým? Toto je odvárač či hostre? To nechce brať. To sa nemá. Ale toto je to, podľa mňa pekne ten ferdy. Ale to mi trošku prestačilo. A to No to sa pýtam, Obvara ide. či to bude obvara. Toto môže byť odvora. Moje, áno, čokoľvek s tým. Počkaj. Dobre? Asi to Som sa rozhodla. Dobre. Pozor, bebe.
To super. Alebo oster. Eva, môžem? No, do otvary môžeš. Nie veľmi to je do otvara. Toto je krásne tiež. Výkvetová. Karinka, toto je mega. Jo, mě to krásně popraskalo. Dobre, to vždycky. To je pekné. Strieľa papieru má menej, už nechcú. A keď sa rozhorí, poriadne, nech sa prehorí a zatvoríme. Môžeme tam zatiaľ sypať. A toto? Já už tam budeš mať krásnou. Môžeme. Pichlo. Ja ich dokážeš? Áno. A tam uvidíš, že Prinesem to prísluchy? Že dáme si hoďku pri bazéne? Možno. Tak to na večer? Dobre. Poď, poď. Nesmie sa to moc hojdať. Horia kolena. Sandri, asi poviac ich bude treba? Či? Áno, ale Wow, tam bolo niečo metalické. Ty, jo, to je tak pozri. No. To je krásne. No, toto je ten svietniček. Ale krásne vyšiel. No, má